20. február 2022 som v jordánskej Petre. Sme toto, čo je tu, to je div sveta. Ja mám slov. Je to lepšie, než som čakal, aj skoro ráno. Nie sú tu nejakí turisti zatiaľ. Samozrejme, že turistický priemysel začne, ale toto je div sveta. Som rád, že som tu. Famozna. Pravda moja. A ešte... A ako sa ty voláš, moja zlatá? Ako sa voláš, čo? No, ako sa voláš? Čo moja? Čo? Ty si tu so mnou, pravda, kamarátka? Čo? Čo? Aj. Tu sú kamarátky, pravda.